Máš odsedia mu Tutínovi. Skoč na ňoho. Tak, tak, dobí ho jak koňa. Mařeno, počkej, jak ťa ukúsne do nohy, to bude sranda. Tady, jak sa to rve. Mařeno, ty si svinia. Mařo, ukúsne ťa. Vidíš to? Už ti utekl, že? Vaško, chyť ho. Chyť ho, Maňo, zažiť, chyť ho. No, vieš ho chytiť. Sunny, Mire, nehľaď.